Dobrý deň, prihovárame sa vám z Dubnici nad Váhom. Máme dnes krásny slnečný deň, trošku vlhko. Keby bolo severnejšie, tak sneží. Doraz! No to bol. Ideš. Áno! Dobre. Áno! Pekne, Lexov! A 1-0, 1-0, opakujeme pre divákov v Bratislave, 1-0. Dúfajme, že tak, jak sme ich začali, aj skončíme pozitívnym výsledkom. Poďme, poďme do nich! Pozitívnym. Áno! No, dobre, no ja. A máme 0-2. Dobre, dobre, pekne, pekne. 0-2, napíše. Češ. Chalani, len pokoj pri zakončovaní. Ideš písať, alebo? Hej, hej, hej. Rone! Neboj sa, ej! Sám, o Bože. Pýtej si, pýtej si! No! Dobre! Peky, pozor na offside, pozor! Dobre. Bež, bež, Peky! Pridaj! Pridaj! Zastav, zastav. Foul! Hej! Foul, dobre! Ale zase zastav. Doraziť! Dobre. Sám, sám! Voľná! Pekne, konečne. To je strava. Dobre. Super, chalani! Ale neprestávame, hráme! Spoj, poj, poj! Nie! Pekne, ideš! Bum! Nie! Ukázať, čo je to udržo. Aj. Ale keď sa takto udržo, tak dal gol. Ale kde sa? Napala. Lek sa posunú! To, pekne! No, teraz to vidie! To je... Áno! To by sa dočkal. Poďme ešte, ešte, chalani! Vážení priatelia, týmto sa s vami lúčime z Dubnice za stavu 6-0. Karlova Ves odchádza domov dnes veselšie. Športu zdar! Ja, hej. Thank you.